Ahojte, tak v tomto liveku by som tak chcel rýchlosti predstaviť ruksak od Pentagonu, čiže je to novinka, ktorú sme nedávno naskladnili. Ide o ruksak EOS 24H alebo 24 hodín, čiže tento ruksak je určený na 1 až 2 dňové výlety do prírody. Tento po mojej pravici je prázdny, aby ste si mohli predstaviť, vlastne ukážem vnútorné priestory, čiže priečinky, celkové rozloženie týchto drobnosti, ktoré obsahuje a tak ďalej. No a ten naľavo, vlastne to je ten istý model, lenže vyplnený a mám to z takého dôvodu vyplnený, aby ste si mohli predstaviť, keď si ho dám na chrbát, vlastne ako ten ruksak vyzerá na človeku. Dobre, takže aby som začal asi materiálmi, čiže je tam polyester, maskovacie prevedenie, tam pentakamo, čiže podobný maskovací vzor ako multike, môžem povedať. Je tak, Jakub, keby si mi to prosím ťa trošku približil. Neď. Ešte čo sa týka rozmerov, ruksak má rozmer 40x30x18 cm, že myslím, že taký stredný ruksačik, čo sa týka rozmerov. Váhu ešte nedokážem podať, keďže som ho nevážil, odhadujem tak, keď chytím prázdny nejakých možno 1500 gramov odhadu, hej. Samozrejme, že to zmeriame a zajtra možno natočíme ďalšie live, po ktorom ukážeme, čo všetko sa do toho ruksaka zmestí. Dobre, aby som veľa o tom nekecal, tak sa pozrite na ruksak spredu, z boku a vlastne na zadnú časť, ako vyzerá to polstrovanie, chrbtová časť, ramenné popruhy a tak ďalej. Čiže predtým, čo sme ten Krajer 24 recenzovali, bo nahrávali live, tak to polstrovanie v podstate také isté, že tie pory, ak to tak môžem nazvať, nie sú až také veľké ako u toho predchádzajúceho modelu. Takže takto ešte tu možno vidíte, zadná časť má takúto ako keby trošku koženú, ako by som to nazval, také kožené čaunenie. Aby ste sa nepotili, aby ma to vlastne udržiaval ten pot tam, kde má. Dobre, takže takto vyzerá zadná časť. Ešte tu má technológiu, ako sa to ako správne nazýva. Quick release system. Teda na rýchle shodenie toho batoha. Tu funguje plastové, jednoduché plastové cvočky, respektive spony alebo karabinky, ako sa to oficiálne nazýva. Mňa zaujala jedna vec. Má to vlastne zapínanie cez hrudník. Áno. Už je, otázka je, myslel som si, je to pravda. Je to UTX Flex, to znamená, že je to z plastu Duraflex, ak sa nemýlim. Áno, aj to som sa zabudol k tomu vyjadriť, čiže je tam kvalitka, čiže čo sa týka aj tých spôn alebo držiakov, celkovo tie dekružky a zipsy sú tam SBS zipsy, čiže neviem, či to má Pentagon nejaké svoje zipsy alebo nejakej firmy to odberú, to už neviem povedať. Takže tak vyzerá zadný priestor. Ja si momentálne dám ten ruksak na chrbát, aby ste si mohli predstaviť vlastne, ako vyzerá. Takže chvíľku, dajte čas, aby som si to pekne posťahoval a poupínal tak, aby mi to vyhovalo. Môžete vidieť, že okolo bedier to má v podstate hneď zapnuté. To si môžete aj schovať, hej? Dobre, tu som si to stiahol. A ešte okolo hrudníka. Čiže takto ruksak vyzerá, na mne moja výška je nejakých 175 cm, váha 70 kg. Čiže mohol by som... Áno, áno, môžeš pokračovať. Že je ten ruksak stredných rozmerov. Uh-huh. Tak to ukážem spredu, aby ste mali predstavu, ako to vyzerá. Mne sa ten z oblasti hrudníka celkom páči, že v podstate túto vyššie položení na niektorých ruksakoch, keď som mal na chrbte, tak som mal skoro na krku, alebo v podstate v strede hrudníka tento je fajn, čiže aj pre takých vyšších ľudí by to bolo úplne ideálne. To je na prvý pohľad vidno, ten ruksak je kompatibilný s mojej systémom, či už z prednej časti, po bokoch, čiže si tam môžete upevniť rôzne vybavenie, ktoré je taktiež kompatibilné s mojej systémom, či už napríklad žiotky z Lear Supreme, nejaké kapsičky a tak ďalej. Teraz by som už prešiel na samotné priestory, ktoré ten ruksak má. Čiže odopnem si tieto splny, aby som sa k tomu ľahšie dostal. My vlastne máme model EOS len vo farbe Pentacamo. Áno, momentálne zatiaľ v tomto maskovacom prevedení. Viem, že Pentagon tam má ešte AT Digital a ten ich maska, že Krik Riza. Mne sa tento Pentacamo veľmi páči, jednak sa dokážete zvládiť, ak si viete nejakú Coyote bundu alebo
aj tmavšiu nejakú a prakticky pentakama. V pentakáme teda BDU 2.0 a nohavice od Pentagonu, ktoré sú veľmi obľúbené. S týmto batom myslím si, že to bude vyzerať ako kombinácia veľmi pekne. Mm-hmm. Myslím si, že aj napríklad s maskačmi multikem by to pasovalo, keďže tie maskače sú celkom podobné. Mm-hmm. Dobre, takže takto vyzerá hlavný úložný priestor. Čiže vzadu sa nachádza sieťkované vrecko, možno na nejaký notebook, tablet, nejakú desiatu. Neviem, či sa tam dá dať hydrapak, ja našiel som... Samozrejme, je tam horný úchyt, v podstate práve na to určený je tento tu. Áno, ten háčik. Úchyt, prakticky by tu mal niekde byť vývod, ale vývod sme zatiaľ nenašli. Myslím, že áno. Už sme ho našli. Už sme ho našli aj na jednej a tým pádom bude aj... Prakticky na druhej strane je tu prebytok, ešte kúsok materiálu, ktorý tu ostal. V podstate odtiaľ dostanete hadičku. Takže to majú dobre vymyslené. Keby si mi neporadil, keby sme to neobjavili, tak by som možno na to aj neprišiel. Čiže zadná časť na umiestnenie hydrapáku, hej. A vlastne na to predná časť, takte sieťkované vrecka, ktoré sa otvárajú zipsom. No a sú to pomerne dosť veľké i hlboké, čiže na umiestnenie nejakých... po prípade kníh alebo veci, ktoré chcete mať bezpečí, peňaženky, mobily a tak ďalej. Zajtra sa k tomu vrátime a vlastne ukážeme, čo všetko sa tam zmestí, aby ste mali predstavu, hej, ako som spomínal. Takže to bol hlavný uložný priestor, teda by som prešiel ako keby na tie vedľajšie, ktoré sa taktiež otvárajú dvojcestným zipsom a taktiež majú také pekné uspôsobené tie priečinky. Tu majú pomerne jeden veľký, hej. Skús to otočiť opačne, prosím ťa. Takto. Je to dobre vidieť? Bude to asi lepšie, no. Takže tuto sieťkované vrecko. A keď si ho zapnete, tak môžete vieť, že máte ešte pomerne hlboké vrecko na umiestnenie ďalšieho vybavenia, podstate doplnkov. No a posledný úložný priestor. No, najskôr musím prísť, ako sa... Aha, tu je to. Takže sa otvára dvojcestným zipsom. A na tom sa dá pomerne značne otvoriť. Áno, áno. Nie je nejako delený, to znamená, že aj vzhľadom na tú veľkosť by bol možno dobrý na nejaký tablet alebo niečo podobné, čo mi práve napadlo. Mm-hmm, určite áno, alebo na nejaký notes v podstate knižke, hej, čiže ten ruksak by sa dá využiť čiže do nejakého profesionálneho prostredia alebo do civilného, či už do práce, školy, možno ak sú nejakí vojaci, fanúšikovia, tak a práve to pozerajú, tak si myslím, že tento ruksak by určite prišiel vhod, keďže má takéto rozšlenenie tých uložných priestorov, v podstate priečinkov, ktoré sú vnútri. Čiže toto je veľký uložný priestor. No a ešte, čo sa mi páči, má takú pogumovanú vrstvu, čiže keby náhodou začal pršať, tak tá pogumovaná vrstva by vám z časti zabranila tomu, aby vám to premoklo. Čiže takto vyzerá ten ruksačík. Ešte by som sa vrátil na zadnú časť. Čiže aj tu je more systém. Je to pekne spracované prešitie, čiže ten ruksak je už kvalitka. Ako som bol odprezentované, jeho názov je EOS 24, čiže na nejaké 24 hodinové bilety, až dvojdňové bilety samozrejme by sa tam dalo zbaliť tie krúžky na uchytenie napríklad polnej fľaše s karabinou. Čo ešte stojí za zmienku, aby som to nezabudol, bočné sťahovacie popruhy, na ktoré si môžete uchytiť napríklad spacák, karimatku, stan, celtu a tak ďalej. Čiže každý podľa toho, čo mu tam vyhovuje. A ešte v spodnej časti toho ruksaka sa taktiež nachádzajú takéto sťahovacie popruhy, ktoré sa síce nezapínajú sponou. Je to takto uspôsobené, hej. Jaku, prosím ťa, môžeš mi to približiť? Mhm. Samozrejme. Čiže je tam takáto regulačná spona. Takto sa to pekne... Zase tam by ste taktiež mohli dať nejakú tú karimatku celtu a pekne si to dokážete stiahnuť tak, ako vám to vyhovuje a pomocou tohoto suchého zipsu to poskladáte a urobíte takým spôsobom, aby vám to nikde nevytrčalo. Hej, aby ste tam zbytočne nemuseli mať tie popruhy takto vešané ako vianočný stromček. Ešte v hodnej časti toho ruksaka, samozrejme názov Pentagon výrobca a velcro panel a nášivky. Vlastne tento v hornej časti velcro panel je tak ako keby prešity rozdelený, čiže možno na nejaké menšie nášivky. Samozrejme, dalo by sa tam umiestniť aj jedna veľká. Uh-huh. Takže to bol ruksak EOS 24 od Pentagonu. Ak nie sú pod videom nejaké komentáre, tak
by sme to asi ukončili pomaličky a ako som už povedal, zajtra natočíme ďalšie liveko, čiže čo všetko sa tam zmestí, takže sa určite máte na čo tešiť. Ďakujem. Ďakujem, majte sa.